Ty si počkaj, došlo to z Ázie, áno, to platí. To platí. Áno. Áno. Je sa to s rýžou. Tak bojovník z kung fu bojuje s východňarom. Pai Mei. Raz osekne východňar skolený. Uraň, fú, to co bolo? To bolo tam od nás, z východu. To sa východňar pozberá, trestne ho, preverí sa po dvoch dňoch. Japonec pozerá, vraví, to čo bolo? To bolo tam od nás. Hevers, autodielne. S Heverom. Bolo tiež od vás z východu, Hevers.